Vážení přátelé kvalitní komunikace a neotřelých nápadů. Tady Ondřej Aust a David Brada. Je tu nová epizoda podcastu o marketingu Brandy, briefy, budgety. V něm pro vás každý týden vybíráme to nové, důležité a zajímavé. Abyste věděli, co se v marketingu děje. A v pondělí ráno na poradě aspoň tušili. Hostem je dnes Milan Šemelák. Milane, ahoj. Ahoj. Já tě vítám také. A Milan Šemelák staví Stage on Mars, věc, o které uslyšíte i na konferenci Brand Management, o které jste mohli poslouchat v minulém vydání našeho podcastu. A mluvil tady o tom Honza Patera. Proto nás tohle téma zaujalo a Milana jsme si dneska pozvali. A Milane, jestli dovolíš, my na tebe vyzkoušíme úplně naživo teď čerstvou novinku, vymysleli jsme ji dneska, takovou obsahovou, že se vždycky zaměříme na nějaké téma, které rezonuje v té naší komunitě nebo v komunikaci obecně a konfrontujeme s tím hosta. Tentokrát mě osobně teda nejvíc zaujal port kolegů z Publicisu, kteří opět jako každý rok byli v Kolíně nad Rýnem na konferenci DMExco. A v jejich reportu, který si můžete samozřejmě celý přečíst na Mediáři, mě zaujalo, jak se dívají na trend, který je snad nejvíc horký dnes. Já zacituju ohledně umělé inteligence, co kolegové seznali po tom, co viděli v Kolíně nad Rýnem. Cituju. Téma umělé inteligence je všude přítomné, vše prostupující, každý na něj má nějaký názor a vlastně mu nikdo pořádně nerozumí. To vše dávalo speakerům jedinečnou možnost se na pódiu pořádně předvést a vystoupit z místy provokativními proslovy. Štítek umělá inteligence jim totiž dovolil jak bezobsažně klouzat po povrchu, tak zahalit se do tajemna a bezbázně a hany prohlašovat, že právě jejich společnost na to s AI kápla. Tak, teď úplně mě došel hlas téměř, jak se tady bavíme o umělé inteligenci. Milane, je to buzzword, je to ohromná vlna. Chci se zeptat, reálně, ty a umělá inteligence, pomáhá ti to vůbec nějak v práci? Ja keď som odchádzal z londýnskej, tej poslednej mojej veľkej reklamnej pozície, tak som si napísal do zošita takú vetu, že najväčší biznis v budúcnosti je back to human. Čo úplne nesedí k tomuto trendu, ale ja tomu napriek tomu stále verím a myslím si, že ten hype, my sme ich videli niekoľko za posledné roky od NFT hype, to bol strašný hype, teraz je to AI a ja sa tomu nebránim, ja si myslím, že pre mňa to je taký upgrade Google, ChatGPT je pre mňa ako oveľa inteligentnejší Google, čiže asi to je normálne, že tú dominanciu Google niekto upgradeol a vylepšil. Nemyslím si, že to nejakým spôsobom nahradí ľudskú kreativitu, možno raz, ale to asi už tu nebudeme nikto. A ostatné tie aplikácie mi prídu ako dobré hračky. Ako ja fandím aj avatarom, ale vlastne mi to príde ako taká nice have hračka. Fandím tým jazykovým prekladom a tak ďalej. Vlastne to je úžasné, že to máš v dispozícii, ale sú to pre mňa nástroje, že by teraz som mal do toho dať miliardy a zmeniť s tým svet. Nemyslím si, že to je potrebné a ja som vždy fanúšik toho ľudského, minimálne na začiatku, takže vytvárať v tom hercov a tvoriť v tom hudbu nepovažujem za dobrý nápad. Říkáš místo umělé inteligence raději přirozená inteligence. No presne tak, alebo možno ľudskosť, niekedy tá inteligencie tam nepríde na prvú. Jasne. No, ty si Milane zmínil svoji poslední štaci v Londýně, ale možná pojďme pro posluchače, kteří úplně z hlavy nevysypou ten tvůj profesní životopis, jestli bys to vlastně od toho roku, já nevím, 2018, možná 2014, kdy jsem tě poprvé zaznamenal tvoje jméno. Těch 10 let jenom prosvištět, protože ve finále přistaneme až na Marsu. Tak než se tam dostaneme, tak pojďme jenom jako od základu. Děkuju. No a já se vrátím právě do té doby před 10 lety, jak říkal David, poněvadž ty si vlastně tenkrát přecházel ze slovenské VCCP, ze slovenské pobočky české VCCP do interního týmu O2. Strašne veľa ľudí označuje za marketéra a ja neviem prečo. Lebo ja vlastne marketér nie som. Ja keď som niečo, tak som od kreatívcov. Ja som začal ako kopík a vždy ma bavila kreativita, marketing ako taký ja vlastne vôbec nerobím, ani neviem. Hej, to som nemal asi povedať, ale... To skoro nikto. Ale s ChatGPT možno už to bude fungovať. Takže ja som vlastne VCCP, kde ja som sa vlastne dostal k slovenskému O2, tak keď vlastne prešlo k PPF-ke, tak tá spolupráca VCCP a PPF vlastne sa rozpadla na Slovensku a ja vtedy s Janou Studničkovou, ktorá mala aj s Martinom Štefúnkom, mali taký ten vizionársky, investorsko, žraločo-zabíjacký prístup. Povedali si, že my si to teda vezmeme k sebe a nielen, že na tom iba ušetríme, ale chceme vyskúšať ten model, keď tá kreatívna a strategická kreativita je vlastne vnútri a je len pre nás. Jo, nejak sú tí
dominantný, tak sme postavili ako keby zo slovenského VCCP ten interný in-house team cca 20 ľudí sa presunul do ulicu ďalej v Bratislave, takže to bolo jednoduché. A potom vlastne, ale ak sa to vyvíjalo, tak sa to stalo vlastne aj v Čechách s tým, že mne to tak bolo oznámené, že Slovensko je super, ale to je vlastne, jak to povedali v telefonike, štatistická chyba v rozpočte, takže my to potrebujeme tam, kde ide ako o tie veľké. Tak ja som sa potom presunul do Prahy najprv ako sám, kde som dostal zadanie, že do mesiaca mám teda vybudovať tú in-house agentúru aj v Čechách, takže ja keďže som tam vtedy nikoho moc nepoznal, tak s Michalom Niederlem a s Pavlou sme za mesiac vlastne zohnali 20 kreatívcov a začalo to nejak fungovať. Čiže vlastne od toho rozhodnutia do prvej kampane sme mali cca 30 dní, čo bolo úplne šialené obdobie. Dneska už asi standard. Dneska už to je standard, ale vtedy to úplne nebol a vlastne zobrať ako takto tých kreatívcov zvyknutých na to, že sú hrdí, že sú kreatívci a sedia niekde v Nasmíchove pod pivovarom, tak zrazu ich hodíš ako do korporátu. Tak to bolo ako tvrdé pristátie na zemi, ešte to tak nazvem. A začalo to fungovať a myslím si, že to bolo, no dodnes to v nejakých variantách ako prežilo a funguje. A vo svete je z toho dneska si myslím, že jako náramný biznis, kde ja som potom vlastně pokračoval. A můžu odbočit právě s podotázkou, protože o in-house týmech kreativních dneska slyšíme u klientů čím dál víc. Máš pocit, že to je opravdu jako řešení, který je životaschopný a který je hlavně pro nějaký kreativní vývoj opravdu jako to správný? Jako je to ta cesta dopředu podle tebe? A nebo externí agentura. In-house tým nebo externí agentura. Ja som povedal, som kreatívny, ja som podľa mňa skúsil všetky modely, čo existujú. A ja práve, že z tej externej som odchádzal z tej frustrácie toho, že ja som chcel mať ako ten kreatívec a stratég dopad na tie produkty. Keď to ten klient dovolí, čo môžeme potom o tom sa rozprávať, že jak to v realite funguje, tak je to ako skvelé a v tej teórii to je ako správny model. Na druhej strane, keď som potom prešiel do toho Olivera, ktorý to stavá ako mass-marketový komerčný produkt a ide mu vlastne akože o zoseknutie marže na kreatívnych službách a nabratie veľkého objemu, čo ja som vôbec nepochopil, keď som tam prechádzal a som sa tam ako vytrápil dosť, tak je to vlastne ako primárne riešenie určite cost cutting. A ja vlastne ale vtedy som mal taký, jak som vyvíjal tie modely, ja som mal takú ideu, čo sa volalo za to, že vertikálna kreativita, to znamená, že ako skrzom toho baráku od boardu sú ako kreatívni ľudia, kreatívny talent a že to vlastne prepojíš tými kreatívcami, že v retaili budeš vedieť, čo sa deje v digitále, zároveň budeš mať vhľady z boardu a to sa chvíľu darilo, akurát som zistil, že sa to darí len keď tam kvázi máš toho veľkého seniora, ktorý to drží. Ja som to teda 2 roky robil aj v Českom autu. Je to veľmi ako náročná vec a záleží to samozrejme od kultúry tej firmy. Keď sme potom stavali s Oliverom na 23 trhov pre Unilever globálne 500 ľudí, tak tam to o ničom takom nebolo. Tam to boli proste sekači banerov a DTPáci a kopíci. Fabrika. A fabrika. Na druhej strane, ja poviem to číslo, myslím, že Unilever tým ušetril $2 miliardy globálne za agentúry. Takže to je vlastne ten biznis. Strašne to rastie. Myslím si, že teraz, ak sme si spomenul tu AI, tak to je ďalší, oni do toho strašne investujú, to je ďalší krok, že to vyhodí ešte aj tých lacných kreatívcov, lebo tých nepotrebuješ. Vlastne tu ti urobí ten jazykový model úplne bez problémov. Takže ja som mal tú vieru, že to funguje. Stále si myslím, že to môže fungovať, ak to je dobre urobené. Nemyslím si, že to je v tom, ale v tej mojej variante dobrý biznis. Pretože ty nemáš tých ľudí. No nemáš tých ľudí. Ty potrebuješ vlastne na tú vertikálnu kreatívu, potrebuješ mať minimálne pár špičkových ľudí, ktorí vedia sa jednať so CEOs, vedia ustať CMO, vedia. Nám tam vtedy vzniklo aj v tom českom autučku, ako ten tým ešte, ak tam bol Jirka Cauder, Indra Fremud, dneska vlastne CEO, tak tam vzniklo ako kopa dobrých vecí, O2 TV, keď sme spúšťali. Ale je to fakt ako úplne iná a vyčerpávajúca ako práca byť ako kreatívec v takej obrovskej mašine. No a ty si to pak ale si zkusil, marketing myslím, v daleko menším týmu. Ty si vlastně potom v roce 2018, o kterém už mluvil David, stavěl značku STRV pro americký trh. Jo. No to bola taká, tak ja STRV milujem dodnes a STRV je úplne iný typ biznisu zase ako napríklad in-house agentúry. A ja som to vlastne skúsil 2-krát, najprv s Davidom Semerádom, ktorý vlastne žil v LA a vlastne tí chalani si to strašne odmakali sami tým salesom. A tá moja úloha bola nejakým ako upratať tú značku, vytvoriť nejaký príbeh, aby vlastne americký sales tým mohol operovať. Myslím, že niečo sa podarilo. Na druhú stranu zase kultúrne
taká firma ako je STRV, a myslím, že potom som to, keď aj David skončil a začal to viesť Lubo Smith, tak STRV vlastne tento typ marketingu som zistil, že vôbec nepotrebuje. Ani nepotrebuje ani tú značku, pretože to je B2B a znovu ten biznis model je remeselne zruční vývojári za české náklady s americkou cenovkou. Jo, a na to nepotrebuješ naleštenú a urobili to geniálne. A tam stačí, když kluci chodí do těch zásadních magazínů a titulů, že jo? No tak a tam sa odfotí s Arnoldom Schwarzeneggerom a s tým, čo vymyslel Tinder a jasne, dali sme tomu dobrú story, naleštili sme to, urobilo sa to vizuálne pekné, ale to nebol ten typ ako kreativity, ktorý vyslovene mňa potreboval, čiže ja som to dvakrát im asi pomohol a skúsili sme nejakých klientov vlastne mňa predávať a to celkom fungovalo. Ale ten typ kreativity tu nepotrebuješ. Ne, protože to není o zážitku. Ten obsah jsou ty kodéři, takže to jde o ten obal. Jasne. Jak sme postavili s Michalom Niederlem ten e-house, tak ja som hľadal, že Michal si išiel svoje, hej, on vieme, čo išiel spraviť a gratulujeme mu a pozdravujeme ho. Tak fantastická práce. Zdravíme, samozrejme. Ale mňa zaujímalo vlastne ten in-house model. Ja vlastne som tým bol fascinovaný. A ja som hľadal niekoho, že tuto nikto nerobil, to bolo prvé. Že či to už vlastne vo svete existuje. No ja som na LinkedIne našiel takého typka, sa volá Simon Martin a on písali, že vlastne je v tom ako globálny líder. Tak ja som vlastne mu napísal na LinkedIn, že toto robím ako v Prahe a že či on teda to robí v Londýne a že či nedáme ako kafe. A on, že jasné, že poďme. Tak ja som odletel do Londýna, no a vlastne dnes to je najväčšia B2B agentúra na svete. Olivera je vlastne ten český account sa kvázi presunul na 2-3 roky do Olivera. Ja som tam vošiel na nejakú globálnu šialenú pozíciu Chief Disruption Officer, čo dneska hodnotím celkom vtipnú epizódu, lebo disruption nechce nikto. Všetci to tvrdia, ale nikto to nechce. Ale zní to sexy. Ne, je to pozice na venek. Ja som mu pomohol upratať tú propozíciu, tam vznikla taká grupa, oni skupovali agentúry, agentúru, takú slavnú digitálnu. No ja som 2 roky vlastne fungoval ako také komando, som lietal po svete a keď sa naberal ten nový klient, tak ja som vlastne sa stretával s tým vedením, upratali sme brand a k tomu sa potom postavila tá ako in-house entita. Takže ja som bol v Singapúre, v Amerike, proste veľa v Londýne, v Holandsku sme mali ako veľkého klienta. A akorát znova zase, to je tá vyčerpávajúca práca, kde teba to neuspokojí. Moja ambícia bola vždy kreativita, aby proste som videl, že to ako funguje a lieta to a vlastne zase som zistil, že som bol používaný ako proste manipulačná zbraň. Jako Dr. Wolf v Pulp Fiction. Řeším problémy. Jeden tu máme. No ale vlastne akože tak dobre, už sme to nakúpili, tak choď už prejsť, lebo si moc drahý. Takže ja som takto ako skákal. Ja už som potom si robil tam aj srandu z nich, že my sme mali takú rebelskú jednotku v tej firme, ktorá sa volala Flying Bastards. No a z tej firme vlastne nikto nevedel ani ako nás bilovať klientom, ani ako, čiže v podstate ja som potom z toho odišiel, ale ako veľmi dobrom, my dodnes s tým Simonom sme ako kamoši chodíme lyžovať a tak ďalej, takže, ale bola to ako super epizóda, kde ja som uvidel strašne veľa firiem ako zvnútra. A vlastne tam jedna z tých mojich frustrácií viedla k tomu vlastne aj Unicorn Attacks, čo bol taký môj ešte ako vlastne fucker posledný tomu celému svetu a to dodnes tak funguje, tá značka je postavená, akože skapíňajú vám jednorožce. Don't Die Stupid. To dodnes sa, my sme s Vítkom Šubertom vlastne kreslili tie obesené jednorožce, to dodnes nosí sa po Prahe. A vlastne si myslím, že dnes to je super ako konzultačka, ale z môjho pohľadu to vzniklo ako taký, ako, že tak ešte čo, že si pozrite, prečo vám to skapíňa. No a potom aj vlastne aj ten Mars, lebo ja som to už viackrát zastala taká epizóda, ja som vždy niekam priletel, oni mi zaplatili letenku, tam prvú triedu, neviem všetko, ja som tam prišiel a tam 60 Číňanov a že ti tlieskajú a potom sa vrátiš domov a čo si to hovoril, už to nefunguje. Takže, no ja som zistil, že ty keď vlastne, alebo ja teda, že keď nedokážem vymyslieť spôsob, ako tí ľudia spolu vytvoria ten nápad a naberú ho a je ich, tak vlastne môžeš byť, aký chceš kreatívny, vlastne robíš zbytočnú prácu z veľkej časti. Ja si myslím, že to je veľká realita a frustrácia väčšiny agentúr, že ty vnúcuješ niekomu ako idei, ktoré za prvé, veľa z tých ľudí, čo tam sedia, ich vôbec nechce, druhá polovica sa ich bojí, tretia im vôbec nechápe a ja vlastne som to videl znútra, že agentúry nosia 100-stranové prezentácie, ktoré idú rovno do smeťáku a vôbec nikoho to nezaujíma. Takže ja vlastne som to úplne otočil a začal som vlastne vymýšľať ako metódy
akože preniesť tú zodpovednosť na tých ľudí, že nie, to vy chcete nápad, no tak poďte, ja vás budem ako tu sprevádzať a provokovať a rýpať do vás, ale ja to potrebujem vylomiť z vás. No a to začalo znovu fungovať. A tak vlastne vznikol aj Station Mars. To jsem právě chtěl říct, že tohle je vlastně ta cesta, kterou popisuješ od těch Flying Bastards na Station Mars, což... Přes Unicorn Attacks. Přes Unicorn Attacks, přesně tak. Obyčejný jednorožce. A vlastně ve finále dneska jsme teda u něčeho, čemu říkáš Station Mars, a co když jsme to tady rozebírali před natáčením, je něco mezi brand workshopem a psychoterapií a divadlem a kabaretem a možná jsem na něco zapomněl. Tak nás prosím tě proveď těmi fázemi. Řekl to krásně a ještě doplním, jak jsi říkal, že ani u tohohle není jednoduchý to pak vyfakturovat anebo říct, za co vlastně fakturuješ. No jistě. No to není, pretože takto za mňa v tejto fáze je to asi to najsúrovejšia kreativita, akú som kedy videl. Pretože vlastne neviem nikomu povedať, čo sa tam bude diať, pretože ja neviem, čo sa tam bude diať. A nedá sa to moc ako obkecať, že sa to predáva ťažko, no lepšie sa to zažíva. Takže my to robíme 5. rokom a tam sú kľúčové 3 slova. Otázka, hra a perspektíva. A v podstate ty si to povedal pekne, je to kombinácia ako divadla a divadelného priestoru s psychologickou technikou, ktorá sa nazýva systemické konstelace, čo je normálne používané na terapeutické ako obrazy, s dizajnovou kreativitou vlastne z konzultingu, premiešané celé dokopy. Ja to nazývam, že 20 rokov stávam značky, tak svoju si neviem pomenovať, takže 5 rokov to mením každý pol rok, jak sa to volá. Takže najjednoduchšie, k čomu som dospel teraz, je, že to volám, že osobné divadlo. Takže čo doneseš, to hráme. Jo? Že to je divadlo, kde nie sú diváci, ale že čo doneseš, pýtame teda otázku, a ako či si firma a máš veľkú otázku kolektívnu, tak zohrajeme to, keď máš si samo, zohrajeme to. A my sme to robili najprv ako projekt osobný, so ženou, Zuzanou sme to vymysleli počas covidu, lebo nám chýbali ľudia, tak ľudia boli v tlaku, frustrovaní, nevedeli, či je koniec sveta, alebo čo sa deje, tak my sme každý piatok počas lockdownov lozili do divadla cez okno a hrali otázky na hry a tam chodilo 100 ľudí asi každý piatok. 2 roky. A potom, keď ja sa to ako odomklo, tak hovorím, tak mňa už nebaví čítať brief od nikoho a tak idem skúsiť spraviť ako prvého klienta. No a prvý klient, ak si pamätám, tak to bol Alaskan Fisherman, čo je s Denkou Šmejkalou zainvestovaný startup, kde ako Vojta Novák, perfektný chlap, rybár z Ameriky, predáva v Česku lososy a si pamätám, jak sme hrali hru, kde bola večera tých hardcore Čechov, ktorí chcú jesť iba kapre s rodinou z Vinohradov, ktorá teda cez tie lososy a vôbec si nerozumejú. No a vlastne z toho vlastne to zadanie tam ešte bolo, že z toho mala vzniknúť identita, ktorú potom robil Aleš Najbrt. Čiže to bol ako prvý klient, no a potom... S Alešem ste dělali i Fameplay, ne? Nedávno, rebrandovaný z MOL TV. Fameplay vyslovene vzniklo na Stage on Mars, kde prišli presne... A to je klasika, prídu s Alešom, že potrebujeme nové logo a nikto nevie, že prečo. Tak a to je úplne štandard. A u Aleša to není ani teda zrovna akože zábava tam nevedieť. Je prísne. No, tak jasne. To je dosť drahé nevedieť u Aleša. Takže Aleš, keď to vie, tak on povedal, tak tu je ten Milan, tak on vám to tak ako uprace, tak prišli, no a v tom vlastne, jak sme to hrali, tak sa zistilo, že vlastne ten brief vlastne není o tom, že pomenovať ako super tým ľudí, ale že by mal ako pomenovať to, čo tá firma robí a to sa tam tak ako odvíjalo a vlastne z MOL TV sa stalo Fameplay tam ako na Marse. A hrali sme tam ako, ja neviem, predávali sme Rihane digitálnu televíziu, to bolo ako zase výborné. No a vlastne každá tá firma príde s niečím iným, niekto chce brand, niekto chce iba vyladiť kultúru. S Honzom Boriskom, čo má Advertiu, tak sme hrali Famous, to na to nikdy nezabudnem. Tam bola téma, že či potrebuje agentúra riaditeľa. Tak to, a tam sa hrali všetky varianty za riaditeľom, bez riaditeľa. A na konci si odhlasovali všetci jednomyselne, že riaditeľa nechcú. A tvrdí mi, že odtedy majú pokoj. Tak dúfam, že to tak je. Čiže je to palce, kultúrne, strategické. Vlastne mne to osobne je jedno. Ja vlastne, je to taká ako vending machine, kde vhodíš namiesto $4 otázku a podľa toho, akí sú tam ľudia, tak sa ti to zohraje vždy inak. Ty si ešte môžeš vybrať, jo? Pretože máme to tak, že dáš otázku, dostaneš 5 návrhov na hru a ideš. A to je cit. No. Z toho Marsu to se stáhnu malinko na zem, Dobre. Protože naši posluchači, pokud v životě neslyšeli a neviděli tvůj povedený web mimochodem, tak nemají vůbec jako představu. Tak možná, kdybys vlastně popsal ty 3 hlavní fáze, ve kterých se vlastně Stage on Mars odehrává. Jo, ja ešte poviem pre tie firmy, to možno to pomôže, že čo vlastne ten Mars rieši.
To mi povedal Václav Novák, takúto teóriu, že firmy vlastne majú 5 poschodí. To 5. poschodie je tá práca. 4. poschodie je management. 3. poschodie je stratégia. Tam začínajú všetci. McKinsey kúpiš a ide. Ale 2. poschodie je vlastne vize a to 1. poschodie je, on to nazval, že víra. To znamená, ako musím veriť tej firme a musím vidieť, kam ide. No ja počas tých rokov som zistil, že my všetci začíname na stratégii, ale keď vlastne nie sú vyriešené tie prvé 2 a tí ľudia to nemajú medzi sebou vykomunikované, vyladené, vypovedané, tak tá stratégia je vlastne ti je v konečnom sledku na nič. Pretože musíš nabúrať. A toto vlastne rieši ten Stage on Mars, čiže ja vlastne, keď so mnou by chcel niekto robiť aj strategicky, musí prísť na Mars. Na to, aby sme to mohli robiť, tak potrebuješ otázky, čo je tá prvý krok, musíš mať otázku. Čo je prvý fascinujúci moment, keď prídeš do korporácie a povieš 9 manažerom, že nemôžu ti dávať žiadnu odpoveď, ale že musia sa iba pýtať. Tak to samo o sebe je dobrá session. Ako voláme to, že hra na otázky a bereme iba otázky. A keď máš otázku, môžeš mať iba otázku na otázku. Takže oni sú z toho najprv ako zmetení, ale dostaneš sa k nejakej plejade 40-50 otázok. Potom tie otázky vezmeš do toho divadla, kde sa tou hrou a tou technikou, vlastne to vysvetľuje ťažko, takže treba prísť, sa to zmení na hry, ktoré vzniknú v reálnom čase, na tom stage, nevieme aké, pretože tam vzniknú v tom čase s tými ľuďmi z ich nápadov. My to pomáhame štruktúrovať, produkovať, niekedy máme živú hudbu k tomu. A táto časť je navrhnutá cieľene na to, aby ťa to vybúralo úplne ako z hlavy na to, čo si zvyknutý. Úplne ako mindfuck. To je point. A tam je cíl být sám sebou? Nebo jsou ty lidi v roli? Protože když někoho, kdo v životě nehrál divadlo, postavíš jako na jeviště, tak v tu ránu sprkení a hned se stylizuje do nějaký role. Jsem drsňák, jsem milovník, jsem rozkošná roštěnka. To musíš rozbourat tohle. My to nazývame self-expression alebo sebavyjadrenie. Najhorší na Marse sú herci, pretože oni nevedia hrať seba. Takže tam pobehovali väčšinou taký, že kde mám skript? Teraz ho píšeme práve. takže tí ľudia sú vlastne vybadaní k tomu, že keď dostanú rolu, ktorú nechcú robiť, tak nikto ich nenúti, pretože do hry sa nedá nútiť. Takže za druhé, my traja, keby sme teraz dostali, máme niečo znázorniť, tak každý z nás to znázorní inak. Čiže ja to mám obľúbené, že keď niekto povie, že ideme hrať ako čivavu, tak ja môžem byť mŕtva čivava, byť ticho, ty môžeš brechať a on teda možno bude spívať niečo o psoch. No a to je na tom. A teraz ja som si to tiež vždy myslel a nikdy sa nám, neviem, ak to je vlastne, možno nikdy sa nám nestalo, že by to zamrzlo, pretože tam vznikne vlastne tá kolektívna energia tej hry, kde tebe sa, povedal Ondra Novotný z Octagonu, že tam sa ti zapne niečo, ako, že jak boli deti, sa išli hrať, tak teraz ty vidíš proste veľkých tých riaditeľov, tam chodia po štyroch a hrajú auto a vlastne ja na to takto zírám sám niekedy tiež, že jak to máme v sebe, je to vlastne to neskutočné ľudské, to niekde je to primárne úplne. A potom, jak to zohrajeme, to je to vyboranie z hlavy, tak potom po každej hre je zdieľanie perspektív, to nazývame, kde ty vlastne si vyzvaný, aby si pomenoval to, čo si ty tam videl. A tam je pre mňa fascinujúci moment, že sa dívame všetci tu na jeden pohár, ale každý tam vidíme úplne niečo iné, cítili sme tam niečo iné a to sa deje tam a potom ešte mimo Marsu je ešte jedna session, kde sa vlastne dohodneme, alebo oni sa dohodnú, že čo s tým. Čiže stávajú sa situácie, že niekto mal nejaký projekt a sa rozhodol, že ho ešte o rok odloží, lebo nie je to vyladené. Alebo že je nezmysel robiť takto ten rebranding. Alebo že musí vyhodiť 2 ľudí, lebo nechcú sa s ním hrať. Jo? A to je úplne ako... No tam, ja som to dneska hovoril jednému headhunterovi, že to je za mňa najlepší, za 4 hodiny vieš, ale nie, že podľa CVčka, ty vieš, že či my spolu, keď sme mali zrobiť, tak vieme, či sa chceme spolu hrať. Že či máme chémiu, či máme nápady, či nás to baví spolu. To není, že si budeme citovať, že ja som robil 20 rokov v marketingu a ty si robil 30 rokov a ty si robil také kampane a takéto. To je vlastne povedať. Tu okamžite vieme, čiže mám v takej hlave ten produkt, že spravím ako dating na Marse. Že tam nech tam príde ten kapol a vybavené, či sa majú spolu nasťahovať. Fakt to zistíš. Jo, to je vlastně podobný, jako když v parku se potkají ty 4 psy a jenom si očuchají zadky a ty víš, který z těch 4 psů dostane na bandu, protože prostě si nechce s těma 3 hrát. Tak jasne, to je úplně stejný. Jasne tak. Kluci, nerad bych rušil vaši skvělou debatu. Jsme už v parku. O pejscích. Ještě než to odvedeš úplně jinam, jo? Možná to použijem... Já jsem chtěl reagovat právě na tu čivavu. Okay. Ondra Novotný byl tady zmíněný, Octagon, pro Forbes děláte a tak dále, ale dobře, zůstaneme u těch psů čivava. Ta tě vlastně přivedla k investorovi, který přišel. Jo. Je to tak. Áno, tak nás vlastne pred rok a pol to už je,
tak vlastne do Stage on Mars sa pridal David Weiss, ktorý vlastne buduje Lockport, čo je vlastne taká úplne moderný prístup ako k logistike, postavil mesto pri Inočanoch, keď to mám tak povedať. A vlastne mňa to fascinuje dodnes, že tam je, pretože on ako my sme úplne opačný. On je ako normálne, má to všetko spočítané, proste synonymom, proste zdravý rozum na najvyššom možnom leveli, proste drive, proste tak strašne sa mu darí. A ja som vlastne úplne, ja som ten, čo skúša všetky tie veci a vlastne sa ma pýtaš nejaký biznis model, tak to ja ako hľadám chvíľu odpoveď. No a on vlastne, my sme spolu robili, ja som mu vlastne robil takú jednu session pre Lockport, takže my sme v podstate kamaráti a on prišiel na jeden Leaders on Mars, čo je večer nie pre firmu, ale pre individuálnych líderov. A v prvej hneď hre hral Chivavu. Po 15 minútach. Asi to funguje na týchto, on tam proste niečo uvidel a vlastne sme sa bavili rok spolu, že on by strašne chcel, že vlastne vôbec nevie, čo to je, ale že by to chcel ako rozvíjať, lebo v tom vidí strašný potenciál, takže my vlastne vďaka nemu sme si mohli dovoliť presne upgradenúť ten brand, začať robiť marketing, začať chodiť do médií. Proste teraz veľký, obrovský krok pre nás je, že budeme mať vlastný priestor. Pretože my sme taká putovná kapela, že robili sme to v klube Letka, čo je na Letnej, v štúdiu Alta v Libni, Direkt sme robili v Arche, čo je zaprvé ako veľmi, ako v Čechách je strašne ťažké pracovať s divadlami, lebo to industry ti majú úplne v paži. To je im úplne jedno, koľko máš aj zaplatiť, to je úplne jedno. Takže som strašne rád, že budeme mať svoje a že si tam proste môžeme kedykoľvek zobrať akúkoľvek firmu takže David, áno, hral Chivavu. A díky němu máte teď divadlo. Díky němu máte divadlo. A kde to je, jestli řekneš ještě? Bude vaše stage vlastne. Bude to, vlastne chceme to otvoriť už na ostro od kvietna 25. Bude to na Národní vedľa vlastne Drnu Národní 14 Palác Dunaj. Bolo tam bývalé tanečné štúdio, čiže teraz riešime akurát ako nadizajnovať Mars, pretože vlastne ono to je divadlo. Na Marse je to super, že to je divadlo, ale to nie je divadlo. Takže my vlastne hľadáme teraz, či to bude kruhový stage, alebo bude štvorcový a jak moc tam treba to svietiť. A taký ako dobrý proces. Ale áno, vďaka Chivave roli a hre vlastne máme investora a ako ten Mars sa posunul ako skokovo dopredu. Perfektní, takže kdo chcete na Mars od příštího jara do centra Prahy. No, nemoc děkujem. Já děkuju taky, bylo to fantasticky. Díky moc a see you on Mars. Na viděnou. Fly me to the moon. Tak to byl další díl podcastu marketingu Brandy, Briefy, Budgety. Poslouchejte nás každý týden na obvyklých platformách, hlavně na YouTube, samozřejmě na Spotify i na Apple Podcasts. A nebo si rovnou dejte do záložek www.brandybriefybudgety.cz. Takže komunikaci zdar. A za týden nazdar.